Cítite často podráždenie, začervenanie alebo nepríjemné pocity v podpazuši? Táto oblasť je jednou z najcitlivejších na našom tele. Neustále vystavená teplu, treniu a vlhkosti. Náš certifikovaný organický dezodorant Sensitive je vytvorený presne pre tieto potreby a prináša jemnú starostlivosť a dlhotrvajúcu ochranu, ktorá rešpektuje prírodzené procesy vášho tela. A hoci je jemný, jeho účinnosť je nekompromisná. Tento dezodorant efektívne neutralizuje telesný pach vďaka prírodným antibakteriálnym zložkám, ktoré zabraňujú množeniu baktérií spôsobujúcich nepríjemný zápach. Budete sa cítiť sviežo a sebaisto počas celého dňa, bez obáv z nepríjemných prekvapení. Na rozdiel od bežných antiperspirantov, ktoré blokujú potné žľazy a bránia telu prirodzene sa potiť, dezodorant od Woodenspun umožňuje pokožke dýchať a telu prirodzene regulovať teplotu. Pretože potenie je dôležitá funkcia, ktorá pomáha telu zbavovať sa toxínov. Tento dezodorant účinne kontroluje zápach bez toho, aby narúšal tento prirodzený proces, čím podporuje celkové zdravie vašej pokožky. Dezodorant má inovatívny aplikátor, ktorý umožňuje pohodlné a hygienické nanášanie priamo na pokožku. Jednoducho vytlačíte malé množstvo a aplikujete bez rozotrenia, bez neporiadku. A to najlepšie na čistú a suchú pokožku podpazušia po sprche. Pri dennom používaní jedenkrát denne vám jedno balenie s objemom 40 ml vystačí na približne 1 mesiac. Odporúčame ho však spotrebovať do 6 mesiacov od otvorenia produktu. Pre väčšiu sviežosť a ochranu sa môže aplikovať viackrát denne. Prípadne môžete siahnuť po inom deodorante z našej ponuky. Organické maslá a oleje obsiahnuté v tomto dezodorante majú výživné a upokojujúce vlastnosti, ktoré pomáhajú udržiavať pokožku v podpazuši jemnú, vytratovanú a bez podráždení. Preto je tento dezodorant ideálny pre citlivú pokožku, pretože nespôsobuje vysúšanie ani podráždenie. Je vhodný dokonca aj tesne po holení. Treba sa ale vyhnúť aplikácii na podráždenú alebo poranenú pokožku. V prípade alergie na niektorú zložku výrobku ho prestaňte používať a uchovávajte ho mimo dosahu detí.